Tak to tu zakvačíš. Zahodíš a ťaháš, hej? Som zvedavý, aký to pôjde. Najprv si prstom chyť. Prstom si to chyť. A... tak dávaj. Paráda, tu si to hodil na kameň. Zátvor cievku a náviň tak, že by sa ti nepomotal silon, hej? A znova. Ešte viac si ho pritiahni, viac, dobre? Teraz si to nastav. Tu poď ďalej od stromu, nie? Že... No. Krásne. Zavri cievku a ťahaj. Pekne. Len teraz sú šťuky tak okolo brehu, takže by trebalo hádzať nie do stredku smerom, ale okolo brehov. Otvor cievku a zahoď. Krásne. Kde to je? Na strome? Tam to je. Kde? Aha, tu? Ach, je. Nie, to daj naspäť. Tu daj, že ja odstrihnem. Spust to dole. Čo sa pokazilo? Ježišmario, čo to si tam porobil? Ukáž sem. Všetko pomotané. Tak. No, povoľ. Vieš, jak máš povoliť. Že tú páčku dáš do druhej polohy a povolíš. Pekne si tu pomotal. Bude z teba dobrý rybár. No pozri tu, jak je tu namotané. Dobre. Pekne. Dávaj pozor, aby si nepomotal zle. To máš. Máš dobre ten? Tak stále vidím, že to máš zle. No teraz, tak. Ťahaj, ťahaj. No vidíš, že ide. A už nehaď na strom. Ale však to tak ide. Tá nie tak cez vrch, ale cez bok. Daj si tak a bokom.